Dámy a páni, Fabriq MMA bude pokračovať v písaní svojej histórie tretím turnajom a vraciame sa na pôdu, kde to celé začalo v Trnave. Červený rok! Ak sledujete troška sociálne siete ich samotného Fabriku, tak určite viete, že sme si pripravili projekt s názvom Pyramída slávy, kde Mach bude trénerom českého tímu a Lajos bude trénerom slovenského tímu. Dobrá prezná ruka.